No dobrý deň, dievčenci, ja som tá žovka z minulečka. Čo vám poviem? Prvýkrát som si vypila, bola som na takém žúre, hej, že hip-hop to volajú. Ma tam tak oblekli, no ja som taká zainstovaná. Kúkajte, buďte takto po opite, túto z moju sestru, dievčatá už ani nevie vyprávať. Kúkajte na no, však to sa mi nehybi. No čo vám poviem, sem tam prsala, hej, tak skoro mi tí cesky spadli, ja nemám podpasenku, no lítajú, ja ich fáčkam je za radosť, hej. Tak bol tam jeden taký 60-mek, hej, a on že páni, že nezatrúšate si. No jejku, dievča, ja stojí rokoch, ja nemám už také nohy, ne, tak som tam sedela, jak 5 penes, hej. No, tak som kúkala všetkých tých mladých, hej, túto sestra by vám povedala, len keby nemala také vyťaté, ne? Tak dievča má krivé oči, tiež nemá títo oné kúkadlá, hej, tak ja je občas požičam. Aj mužovi, ale muž nevím, keby vedeli sem na ten hip-hop ceste, hej, tá muzika, no čo vám poviem, tie repráky, dohúči mi húšal, ja že mi aj tí 6. bubeník praskne umeli. No ja som bola hotová, hej. Som si kúpila, že nealkoholický nápoj, ne? Jebla som si to, no ja som mala energie, to piča, to len išlo do mňa, no. To furt do mňa išlo, ten alkohol. No ja som to nevedela pochopiť. Vždycky si v pivnici nám, že deci vína, hej. Deci, možno pol deci, to málo. A nič mi není, však to pre zdraví červené treba, ne? No čo vám poviem. Som išla domu, že taxikem, ne, však nepôjdem domu, však ledva si chodila, ne? A taxik, že 1000 korún, no reku, dievča, to som za 1000 korún mohla odbehnúť aj peši, ne? Aj keď ma tí nohy bola, ježiš, čo vám poviem, čo musím ísť na nejakú brigádu, však to sa doma zistí, víš? Buď nebude maso, nebude svina. Zás na tých zemákoch, jak minule, no to už sa nemôže stať. Nie, čo vám poviem. No, tak bola som tam sama, tak ale veľa ľudí som spoznala, hej. Čo, áno, skoro som zabudla, pán kameraman, túto sestra bola se mnou, Ivetka. Neboj sa, nikomu nič nepovíme. A víš, jak to je? No, čo vám poviem. Zlistovali ma kosami, je do piče, nejdojde domov, asi zamrznem, ne? No čo vám poviem. Tež už tam asi nikdy nepôjdem. Skúsim radšej nejaký ten rock punk, ale moc sa neteším na to. Z tohto radšej pustíme pohodlnejšie ešte retáze, víte. To ovešaný chod je vánočný stromček. No, pardon, túto sestra trošku ide do punku. Tak nemôžem sa to rýpať, ešte by sa prebudila. Tež asi nepočuje. No ale v pohode, hej. Jež stojí do piče, tu sliny ucho. No, nemáte sa náhodu. No čo vám poviem,